tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna za nás, že každý, kto uverí v Neho, bude mať večný život. A to meno je Ježiš Kristus. Takže práva pení na nečasos. Kaj ma te kira za menge peka ja puso amen kamas. Ale hinka je so časos, kaj o Ježiš ima na votele. Baža menge. Obrat sine tu menge o Ježiš. Amen. Pregade tu e las pretes te e o sacedu toda vez me chajas cai mas jamengue e tu onda vez mi chajas cai baixa mengue temereu amar o reino o Jesus tu saludro chacho Jesus.
Že pravila pre ní, kam vkete pino je vecus, kaj na čo iži šavle spekia prúd, ale ju v múľa zvaš tu tere. Múľa zvaš čal tyre riechy, múľa zvaš čal kata hoj tuče a vej slobodno, múľa zvaš čal kata hoj tuče a vej sú zdraví mi na dneske rany. Avľas, omúčin deles, pre mar deles pe pokrížos, a šal kata hoj tuče a vej spasíme. Olaf Penel, že hľadaj pro Božie kráľovstvo a všetko ti bude pridané. Aleluja.